I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put her out. Takže čau, tu je Grace a vítam vás u dnešného nového videa. Tak je to asi 3 dní, čo som akože nenatáčal žiadne video. Mal som ho včera ako vydať, ale včera som prišiel ako neskoro, tak vám video spravím dneska. Tak, počkajte, prvé vám niečo iné ukážem. Nejakú mám výbavu ani nič také. Pozrite sa. Mám ako nahratých 25 hodín. V živote teda som ten účet akože nebotoval. Je 21.12. okolo 11. som si ho ako založil. Hej. A inak už mám jeden ako výskum. Takže 21. som si ho založil aj 28. 7 dní je od založenia účtu. A uvidíte, čo som stihol za 7 dní. Moc nám tu toho akože nepribudlo, ale máme 8 iris. Iris už je, to je hlavné. Základy sú tie irisy spraviť ako prvé. Potom budete mať vyšší damage aj speed. No. A teraz si pozrieme niečo iné. Pozrite, koľko máme elf-trojek. 25 elf-trojek. Naposledy ich bolo... neviem koľko. Ale asi málo. Netuším, koľko ich bolo v minulom videu. Ale zdá sa mi, že 16 ich bolo v minulom videu, alebo 18 a už je ich tu 25. Niečo málo nám chýba do úplne full golíka. Ako vidíte, vo golíku máme niečo a v iriskách nám chýbajú, to sú 3 LF3 nám chýbajú do úplne full golíka. Za 7 dní. 7 dní. No. Nehovorte mi, že sa nedá spraviť rýchlo full účet. Pozrieme si generátory. Pribudlo nám pár BL2. Máme... moment. Máme 8 BL2. 8 BL2 a iba 4 ako generátory rýchlosti, čo sú za urko. Ako tie elitné, ako generátory myslím. Letovný, tam nepribudlo vôbec nič, iba jedna ako formácia za kredity, čo som už asi mal aj predtým. Munícia, takže tuto by som mal mať furt niečo pribudnuté, ale že nemám. X1 200 000, X2 31 000, X3 9 000 a SAP 12 000, hej. Nič moc, ale ja sa nesťažujem. 1000 týchto PLT-čiek za úrokov a neviem, čo by som mal k tomu dodať, k tej asi munícii, asi nič zrejme, lebo už máme v klane jednu vojnu s, jak by som to nazval, s takými strednými hráčmi. Nechcem ich ako nazývať, že sú flaxky alebo niečo také, ale proste tak no. Nemajú ma radi, tak by mi dali var. Ale ešte niečo by som vám chcel ukázať. Toto som už ukazoval. Poďme do Skylabu. No, ako môžete vidieť, tak už je celkom pomaličky, ale isto už ho stavám.
No, za chvíľku budeme aj promierko stávať, len toto musíme dať promieria, musíme dať ako na trojku k cenu aspoň na 5 a asi môžeme ako seprom ako dovoliť stavať. Zatiaľ robíme základy na 9. To je asi základ, proste keď máte základy na 8, tak sa vám to dá dať všetko iba max na 8 a ako proste ako ten základne ako musíte mať ako prvý full na 20, lebo inak vám to nepôjde stavať. No, ale ešte niečo som vám chcel ukázať. Pozrite. Už len 855 000 ide a máme apisku. Vravím, dá sa urobiť pekne učiť aj bez toho, že tam vrážate jak peniaze. Proste do tej hry sa fakt ako nevyplatí vrážať ako peniaze. Proste oplatí sa jedine maximálne na prémko, double a zľavák. To je všetko, proste nie je žiadny nákup Uridia alebo niečo také, hej. No a ešte raz by som vás chcel ako pozvať na CZ2, lebo pár členov sa pridalo. Už sme 10 v klane. Pár členov sa k nám pridalo, presne tak. A akože jeden je tu z druhej firmy, síce nemám z toho radosť, ale pokiaľ ste druhá firma a máte tu založený účet slabšie, my vám s kreditmi kľudne ako pomôžeme. Pošleme vám kredity, časom môžete prestúpiť do Vru, kde hrávame všetci ostatní, preto som ho zobral toho AIDS hráča k nám, lebo chcel ako pomôcť kreditmi. My sme klan, ktorý radi vám ako pomôžeme s kreditmi. Proste tí hráči, čo sú v ňom, nemajú problém, aby som dal zase 5 ako percentnú daň a zase vám ako poslať kredit. Proste s tým problém není. Tak keby ako máte záujem, tak vám ako pošlem kredity. A keď prídete proste k nám, tak každý člen má právo, že si samostatne vypláca sám kredity samostatne. Proste nie, že píše mi, že mu mám niečo vyplatiť, alebo také, proste nie. Proste má na to právo sám, úplne sám. No, tak to by malo byť z tohoto videa všetko. Čo mám ešte k tomu povedať? Asi nič. No a neviem. A ešte to, že nebudem vydávať už video akože každý deň, lebo mi to práca asi neumožní. Tak maximálne každý 3. 4. deň budem ako nové ako video. Takže zatiaľ čus a čau čau. Trying to make it in life in school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own.